Zdravím všetkých fanúšikov dobrých cigár. U dnešnej mini recenzie, keďže máme takú mini cigarilku, dnes zavítame do sveta našich trafík, pretože toto tu kúpite, myslím, že v absolútne každej trafíke. Cortésky, to je klasika. Takže som sa rozhodol aj niečo z tohto súdka, aj keď ja nie som ich veľký fanúšik, ale môžeme si dneska jednu dať. A trošku som ešte nachcípaný, čiže to bude pre mňa výhoda, že si dám len takú maličkú cigarku. Dobre, poďme sa na ňu pozrieť a zapáliť. Takže dneska tu máme J. Cortés. Neviem, čo je J. Trošku som potom pátral, nikde som sa nedopátral. Tak ja neviem. Jimmy, John, alebo to je jedno. Proste Cortésky. Cortésky. Konkrétne dneska máme dominikánske. Formát je to cigarilka, dĺžka 85 mm, priemer 8 mm, prstienok 24. Náplň Java, Brazília a Dominikánska republika. Viazací krycí list dominikánsky. Sila jednotka, čo mi dnes bude stačiť. Druh cigary samozrejme short filler, výroba strojová. Kupoval som to v trafike, už ani neviem kedy, pred pol rokom. Cena bola myslím 4,50, keď si dobre spomínam. Cigar aficionado nemáme a k poznámke sa dostaneme počas fajčenia. Takže, takto vyzerajú cigarilky. Je to maličké, keď to porovnám, no cigaru tu teraz nemám v pivnici, ale dajme tomu tubu od Robusta klasického. Tak je to drobné. Dobre, tu asi niet čo pozerať a je jedno, ktorý koniec zapálite. Takže tak, dobre, poďme si ju pripáliť. Takže, keďže je to strojová cigarilka, short filler, netreba to skladovať v humidore, netreba to nahrievať, klasicky si to pripálim ako keby cigaretu. Spustím stopky, sám som zvedavý, koľko taká cigarilka zaberie času. No a chcel som ešte vlastne tú krabičku ukázať raz. Okrem tejto bielej varianty je aj modrá. Tie sú Sumatra tabak. A potom je aj žltá, ale to som v trafikách videl, nevidel, nespomínam si. A tam je honduraský tabak. Aj keď je to tenučké ako cigareta, samozrejme nešlokujeme. Stále som trošku nachcípaný, čiže aj kvôli tomu som zvolil dneska takú cigárku, že dobre, toto zvládnem. Nejaké robusto by som nedal. Takže toto mi bude stačiť. Tieto cigarilky ja osobne veľmi nepreferujem, keď mám pol roka balíček s desiatimi. No, občas, ak fakt nie je čas a máte neodolateľnú chuť si dať trošku tabaku, tak toto, dajme tomu, je také riešenie. No. Hovorím, ja osobne veľmi im neholdujem, ale viem, že veľa ľudí má rado aj tieto cigarilky, takže preto som dneska vlastne vybral aj to, aj kvôli tomu, že som ešte stále trošku nachcípaný. Tieto biele
dominikánske sú najslabšie a sú také jemné, typicky za tým dominikánskym tabakom. Čiže je to taká jemná, krémová chuť, ale nič tam nehľadajte, žiadne nejaké náznaky, neviem čoho. Aspoň ja osobne tam momentálne necítim nič. Len taký príjemný, slabý, ako keď niekedy ste fajčili tie superlightky, alebo neviem, jak to boli také cigarety, tak taký jemnučký tabak. Chuťovo príjemné. Napriek tomu, že je to tenučka cigara, cigarilka, ten dym je dostatočne hutný, čiže vyplní vám ústa, ucítite trochu chuť toho tabaku, ktorý je 100% kvalitnejší než v cigarete. A je to také, hovorím, no sám som zvedavý, 3 minútky máme zatiaľ. Ani neviem, či tu vlastne robiť čo. V prvej tretine už sme za prvou tretinou. Nedráždi v hrdle, aj keď hovorím, nie som 100% fit, toto zvládnem. Takú pidi cigarielku. To je v pohode. Takého malého formátu, nie je to jak klasická cigara, čiže nerobíme nejaké extra prestávky dlhé medzi poťahmi, lebo zhasne. Aj to je tenučké, to má 8 mm, to je nič. Takže netreba sa s tým nejako extra babrať. No, to hovorím, to len keď fakt nemáte čas a máte neodolateľnú chuť si dať trošku tabaku. Tie kortésky majú všade. Aspoň som ešte nevidel trafiku, že by to tam nemali vyložené. Väčšinou majú tie modré. Raz som ich skúšal. Sumatranský tabak je taký štipľavý, taký mne osobne nepríjemný. Ale keď som natrafil na biele, dominikánske, lebo som vedel, že robia aj biele, tak som nezaváhal a jednu krabičku si kúpil. Taká krabička mne vydrží, ja neviem, 3 štvrte roka a je ich tam 10, čiže no, nie je to nejaká moja šálka kávy. V nose pri retrohalingu necítim zatiaľ štipľavosť, pikantnosť. Ten dym je taký jemný, smotanový, taký typický dominikánsky. Také príjemné, no koľko máme? 5 minút, 40 sekúnd. A to už asi zbuchnem na jeden záber, lebo čo tu budem robiť, aké caviky. Verím, že na budúci týždeň, na budúcu sobotu už budem fit a budem mať chuť na nejaké poriadne robusto, alebo možno aj väčší asi formát nie. A rozmýšľam, veľmi maláka ten sampler cigarový, tie roky Patel a hlavne ten niš. No, ešte krátko stoja v humidore, ale uvidím. Mám tam tých cigár narvané hromadu, takže je z čoho vyberať. A už vlastne pri tejto veľkosti, pri poťahu, vás začne páliť na perách. A to znamená nič iné, akože jeden poťah.
A koniec. 7 minút. 7 minút taká pidi cigarilka. Občas, kto má chuť, tak si dajte kľudne. Dobre, užívajte si život, buďte zdraví a uvidíme sa na budúce, verím, že u podstatne väčšieho formátu. Majte sa pekne.